však dotiahla vlastne naučil pravidla a komu tak najviac vďačujú za to, že si tam kde si šakovo. Áno, všetky som začal hrať asi po 8 rokoch. Pamätám si, že keď som ešte ako 7 ročný dostal veľce nové kopačky, tak to bola pre mňa veľká vec. Od tej doby už iba šachovnic. Takže to sa tam zadatuje veľmi jednoducho, od 8 rokov zhruba. Naučila ma hrať šach sestra, z nejakého neznámeho dôvodu, neviem, či chcel sa ma zbaviť alebo čo. A čo to dnes využíva a snaží sa proste na tom dirižovať nejaký takýto ako podiel. A čo bude tie? Komu vďačíš za to, že si tu prakticky šachovo? Môjmu otcovi, ktorý hrával 4. ligu za Kremnicu C a jeho šachové nadšenie stále neopustil. Aký bol svoj najväčší rating? Najvyšší rating? Kde tam pôjde skrop? 2596. Dobre, skúsme trošku z iného súdka. No to sa začne. Ja sa oprám, to poviem. Šachy a šachistky. Zaujímalo by ma, ktorá šachistka na Slovensku, možno je ti taká najsympatickejšia? Alebo sympatická? O prvý správne, tak pôjdeme ďalej. Veď to vieš. Ok, a zostatí šachisti? To sú to bych šachisti. Možno alebo ktorej hra sa ti páči? Alebo? Tak napríklad teraz bude vlastne bývalá a pravdobne budúca majsterka sveta Ho Yifan v Prahe hrať s Davidom Navarom, tak to je veľmi šikovná šachistka. A máš problém s nejakou šachistkou? Stalo sa ti niekedy, že si hral proti nejakej šachistke a mal si fakt, že si sa nemohol sústrediť, že nejaký taký silnejší partém alebo hráčka, že sa ti tak zle hralo? Stane sa aj opak, ale som nechcel rozobrať. Ok, predstav si situáciu, že máš neobmedzený budget a môžeš si vybrať akýkoľvek svetový turnaj, na ktorý by si chcel ísť a môžeš si dobrať jedného trénera, ktorý by ťa trénoval počas toho turnaja. Kde by si chcel? Vám sa to akoby nedá. Za normálnych takých komerčných podmienok. A koho by som si zobral? Kohokoľvek? Štajnica by som si zobral. Je tak možno tak žijúca, no? tak by som si zobral... Tak kásam, no, tak najlepšie, no. Jak sa snaží. Áno, to je dobré. OK, zaujímavé by ma, či ty povrčili a či pred partiou robíš nejaké špeciálne, ja neviem, úkony, alebo si zacvičíš, alebo si niečo zoberieš na partiu, šťastné péro, šťastné oblečenie, či ti niečo pomáha, takže na prírodzené? Tak ja som povedal veriaci, takže to sa trošku s tou poväčšiosťou bije, že to je také magické úkony, už potom strácajú nejaký zmysel, alebo zistujú, čo a preto vlastne človek to nerobím, ale zvykujem sa s nimi umyť, obliecť. Ako stáva sa mi, že mám ako šťastného supera, že už mám, kým mám takúto grubilanskú, že už tam chodím rád, sa s ním stretnúť na tú kuchovnicu. Sú ľudia, ktorým myslím, že tam až tak rád, no tak v tomto zmysle áno. Ako rád relaxuješ po party, nejaké ťažkej party, čo rád robíš? Chodím von. Ja mám za domom vlastne, ja mám v Krasňanoch a mám to také tie vinice krásne, takže tam nielen po party, ale ja ešte učím tu na Tvrdnej nedaleko a vlastne mám ešte jednu robotu, takže proste keď po aj tom nejakom dní ako veľmi rád idem tam. Rád obeduješ vo svojich partiách? Obedujem? Obeduješ? Obedujem rád a obedujem tiež rád, áno. Áno? Áno, ale musím stať za to. A v živote rád obeduješ? Alebo pre koho by si sa obetoval o svojom živote? Sú takí ľudia? Nie, ja ťa počujem, počkaj. Áno, áno, určite. Dobre, a dve také šachové otázky na záver. Koho favorizuješ v novembrovom zápase o titul majstra sveta? Magnusa Carlsena. On rád dá, aby ľudia, ktorí možno nie sú až tak zorientovaní, hrá
mladý 21-ročný Noah Magnus Carlsen s Indom Vishwanathanom Anandom, ktorý má teraz 38 a je z Indie. To som si povedal, že? Takže vlastne ide o súboj ako herných štýlov, tak veku, mladosti a také ako to, z toho zrelého, ich skúsenosti, aj proste vlastne civilizácii alebo národnosti. Takže veľmi silné to bude také, ako bude to plné napätie a ja si myslím, že teda Magnus sa presadí. Mhm. A ju držíš palce, alebo len držíš? Držím mu palce, ale neviem, čo potrebuje, možno aj nepotrebuje. OK. A na záver, základná otázka, a potom ešte takých 13 menších, ale to bude strašne skúva. Dostajme sa k tomu, priateľa, sem ti všetko bude. Pokračoval za bielého variante E4, E5, jazdec F3, jazdec C6, veľc B5, jazdec F6, rošáda, jazdec X F4, veža E1, jazdec D6. Tak to nie je pripravené, ozaj. Môžeš hrať, tam sa hrá, počkaj. Kombere B sa hrá určite. Kombere B sa hrá určite, kombere E5, veža E5, C7 a tak ďalej. Alebo tam môžeš nejakým spôsobom obetovať, už mi to veš. Nie, to je tak iné. Teraz mi budeš odpovedať na 13 krátučkých otázok. Ja sa teda budem pýtať A alebo B. Nie sú dve veci, alebo ty jednoducho proste nemáš rozmýšľať, ale tak proste... Spontánne. Spontánne. Ďakujem. Hory alebo more? Hory. Hore alebo dole? Dole. Botvinník alebo tal? Tal. Karpov alebo Kasparov? Kasparov. Čierne alebo biele? Zaujímavé. Preste na to nadlezli ďalšie otázky. Ja viem. E4 alebo D4? D4. Risk alebo istota? Istota. Ja alebo ty? Ty konkrétne? Nie, ja alebo ty. Ty? Čo? Víno alebo ty? Tak. Dobre, tak to je. Sám alebo s niekým? S niekým. Pokračovať alebo zastať? Tak zastavíme a nech sa páči.